Ahoj, toto je Jasná a toto jsou zážitky. Pau! Majte sa. Vítajte na Slovensku, vítajte v tomto parádnom stredisku, vítajte v Jasnej 2024! A nech je v poriadku, čo najskôr. Som myslela, že sa rozpláčem, ale len verím, že bude v poriadku, lebo je to strašne prajem. Aby sa skoro uzdravila. Dúfame, že sa dostane z toho čo najskôr a zatra sa nesklame, takže veríme a sme s tebou, Peťa. Držíme palce, hlavne nech je zdravá a všetko bude dobré. A ste skalný fanúšik? Samozrejme, chodíme všade. Tak aby sa čím skôr uzdravila, aby to nebolo veľmi dačo vážne a aby mohla čo najskôr pretekať znova. Prečo sa ti Peťa páči? Čo máš na nej rád? Že sa nikdy nezdá a ide naspäť, príde a zase dačo vyhrá. Jasné, úplne skvelá, fanúšici sú najlepší a raz dúfam, že to bude aj mužský svetový pohár a pretekáme si už všetci traja žabovci. Special weekend and really amazing performances, and I am really grateful for such an amazing atmosphere. Yeah, there's like great smiling, you come up there, you have a fist bump, like that's this bib draw was really cool here, and there's so many people and just it's been a really great atmosphere. Thank you. Máme za sebou víkend plný emocí, krásných športových zážitkov, protože se nacházíme v Jasnej a v Jasnej byl světový pohár lyžování žien. Na nešťastie naša najlepšia a najkrajšia hviezda svetového mena Peťa Vohova vypadla hneď na začiatku, takže nás to strašne mrzí, ale Petinka, posielame ti strašne veľa plus a strašne veľa energie, nech sa dáš čo najskôr dohromady. A vyhrala to tvoja kamarátka, najväčšia kamarátka, superka Šifrinová, ale to nevadí, pretože vyhrali sme my, celý náš playlist sme tu vyhrali a všetko to, čo sme tu zažili, môžete zažiť spolu s nami. Veď ste to mohli vidieť.